Nemyslíš si, že sme zašli príliš ďaleko? Ty chceš ostať Jasné, že chcem. Ale nemusíme reálne chytiť Leafyho, že? Áno, musíme. Prečo? Pretože keď ju necháme zdenúť, tak ukradne ostrov snov. Pero, ako cestou pôjdeme? Tadiaľ. Pero, však použij Leafy detektor. Leafy detektor? Myslím, na čo hľadať, keď ju môžeš detekovať. Oh, Bleskidu, we can do! Hej chalani, pozrite sa tam. Čo? Ja som sa tam nedostal? To je nemožné! Samozrejme, že si sa nedostal. Ale ja som nádherná Ľudia kniha. ťa asi posúdili podľa tvojho obalu. Hej, počkaj, hej, počkaj, hej, počkaj. A čo je? Pravidla BFDI? Daj mi to. Prvé pravidlo. Súťažiaci, ktorí nie sú prítomní, nemôžu To súťažiť. je aké nešťastné. Vidíš? Vedel som, že sa tam dostanem. Vypadni, nemôže vystať tvoj obal. Tak, kto bude hostom hry? Myslím si, že Telka by mala byť host. Konec koncov bol najpodobnejší announcerovi. Hej Guma, ešte nejaké pravidlá? Áno. Druhé pravidlo. Vylúčení súťažiaci musia byť zabití. Počkať, čo? Vylúčení súťažiaci musia byť daní do TLC. OK. Poďme sa rozdeliť do tímov. Myslím si, že jeden tým by mal mať pôvodných súťažiacich a ten ďalší by mal mať nováčikov. Hej, náš tým je menší ako váš. Tak čo? Niekedy sa s tým jednoducho musíš vyrovnať. Čo? Povedal som, že niekedy sa s tým jednoducho musíš vyrovnať. Niekedy sa musíš vyrovnať s tým, že ti dá facku. Niekedy sa musíš vyrovnať s tým, že ťa bodnem. Tak niekedy sa musíš vyrovnať s tým, že ťa popalím. Možno niekedy by ste sa mali obidvaja skľudniť. Možno niekedy má Fiery pravdu. Možno niekedy sa Fiery mýli. Možno niekedy, keď jeden hráč išiel do iného týmu, tak by mali rovnaký počet hráčov. Možno niekedy to ja nebudem. Tak si niekoho vybereme. Vyberáme si zápalku. Ale ja a Ceuska musíme byť spolu. Za toto zaplatíš, Donut. Pravidlo číslo 3. Zatočte kolesom šťastia na výber súťaže. Už zatoč s tým kolesom. Začína byť netrpezlivý. Moment, ešte je tam jedno pravidlo. Pre disciplínu, hráči keď chcú, tak môže ísť do iného týmu. OMG, tak potom ja idem naspäť. Tak ja idem za zápalkou, ja čo budem v silnejšom týme. Ja tiež. Počkaj, obrazovku mám radšej takto. Vidíš? OMG, Ceuska, ja tiež. Reálne? Ja to mám radšej nejak takto. Tak ja ju mám rada nejak takto. Tak všetci ukážeme svoje obľúbené tvoje obrazovky.
Prestaňte už s tým ľudia. Ja mením tým. Hej, Pin, prečo nechceš ísť tiež do tohto týmu? Ty nutne potrebuješ zmeniť tým. Ty by si neverila, ako veľmi potrebuješ zmeniť tým. Veľmi ti odporúčam ísť konám. Áno, Pin, mala by si vymeniť tým. Čo? Snažíš sa ma vylúčiť z týmu? OK, už som vymenila tým. Konečne. My sme prehrali? Áno, prehrali My sme. sme mali vyhrať. Súhlasím. Nehlasujte pod videom, ale namiesto toho dajte na tieto videá like alebo dislike, aby ste zahlasovali. Stalo sa vám niekedy, že chcete nájsť Leafyho, ale neviete, kde je? Tak máme pre vás riešenie. Kúpte si náš nový detektor listov najskôršie, čo môžete. Pýtate sa, prečo by som vôbec chcel nájsť Leafyho? Tak tu máte dôvod. Náš milovaný malý lokátor, čo má svabenie šalatu, je nový revolučný typ detektora listov. Kupujte čo najskôršie.